Vďaka Pánovi. Vítajte všetci, ktorí ste sa pripojili aj neskôr. No a budeme pokračovať ďalej pri Božom slove spolu. Drahý Svätý Duchu, Ty nás veď. Nech Tvoje slovo vykoná moc Stvoriteľa, Pane. Nech vykoná aj pri tomto Tvojom slove to Tvoje dielo, Tvoj zámer, nech sa naplní. Amen. Tak, budeme čítať, bratia a sestry, v úvode Žalm 110. Žalm 110. Takže kľudne, kto by ste chceli čítať tak, ako zvykneme tu, alebo na Zoome, zapnite si mikrofón a môžete to prečítať. O výrok Hospodinov môjmu pánovi, seď mi po pravici, kým nepoložím tvojich nepriateľov za podnôž tvojim nohám. Hospodin zo Siona vystrie berlu tvojej moci, vládni uprostred svojich nepriateľov. Ľud tvoj je sama ochota v deň, keď povedieš svoje vojsko, ako rosa z lona ranej zory, je tvoja mládež v svätej ozdobe. Hospodin prisahal a neľutuje, ty naveky si kňazom na spôsob Melchisedeka. Pán ti je po pravici, v deň svojho hnevu kráľov rozdrví, on bude súdiť medzi národmi a plno bude mŕtvol. Rozdrví hlavy na šírom poli, napije sa z potoka na ceste, preto pozdvihne hlavu. Amen. Amen. Sláva Bohu aj za tento žalm, za to prorocké pomazanie, ktoré mal Dávid, aj za tú prorockú službu, že v tých piesňach boli prorocké vyznania, že Duch Svätý mu dal slova, ktoré patria Ježišovi, respektíve to vyznanie, ktoré sa dotýka Pána Ježiša. Vieme, áno, že aj v liste Židom v 1. kapitole sa to píše, a že práve tento výrok, seď mi po pravici, kým nepoložil tvojich nepriateľov za podnožku, tvojim nohám patrí Ježišovi Kristovi. Taký pekná oslavná pieseň o Ježišovi Kristovi, ktorý vedie svoje vojsko. A on ho vedie tým spôsobom, hej, viete, že Pán Ježiš je náš veľvodca, nie? Aj dokonávateľ. On ide vpredu, aj uzatvára rady vojenské. No a my sme v tom vojsku. A to je dôležité si uvedomiť ešte raz, že on je vpredu a uzatvára naše rady, takisto. Hej, aj každý na zápas. On nás vedie v zápase a on aj uzatvára náš zápas. Hej, a my sme v jeho vojsku. No a jemu znelo toto slovo. Seď mi po pravici, dokiaľ nepoložím nepriateľov za podnožku tvojim nohám. A Duch Svätý mne tieto dni pripomínal toto slovo. Hovoril ku mne presne týmto spôsobom. Keď som zápasil a modlil som sa, Duch Svätý mi hovorí, seď mi po pravici, dokiaľ nepoložím tvojich nepriateľov za podnožku tvojim nohám. Ale to bolo tak oživené pre mňa, že som vedel, čo mi tým Boh chce povedať. Takže vieme, že Pán Ježiš Kristus sedí po pravici Otca, sedí po pravici moci. Tak? Hej? Podľa písma. Ale pozrieme sa teraz spoločne do listu Efeským, hej? List Efeským, 2. kapitola. Respektíve hľadám ten text, pretože to je to napísané. Že sme spoločne s ním posadení v nebesiach. No, ale začneme tým, že budeme čítať 1. kapitolu 20. verš a prejdeme do 2. kapitoly. Dobre? Ak môže niekto, hej, 1. kapitolu 20. verš a prejdeme do 2. kapitoly. Ktorú spôsobil v Kristovi, skriesiac ho z mŕtvych a posadiac ho po svojej pravici v ponebeských oblastiach. A ďalej, môžeme ďalej, áno. Ďalej. Nad každé kniežatstvo a nad každú vrchnosť a moc a nad každé panstvo a nad každé meno, ktoré sa menuje nie len v tomto veku, ale i v budúcom. A všetko poddal pod jeho nohy a jeho dal za hlavu nado všetko cirkvi, ktorá je jeho telom, plnosťou toho, ktorý si naplňuje všetko vo všetkom. Druhú? Áno.
Aj vás, ktorí ste boli mŕtvi vo svojich previneniach a vo svojich hriechoch, a v ktorých ste kedysi chodili podľa veku tohto sveta, podľa kniežaťa mocnosti povetria, ducha to, ktorý teraz pôsobí v synoch neposlušnosti, medzi ktorými sme kedysi aj my všetci obcovali v žiadostiach svojho tela, robiac to, čo sa zachcievalo telu a mysliam, a boli sme prírodou deťmi hnevu, ako aj ostatní. Ale Boh, súc bohatý v milosrdenstve pre mnohú svoju lásku, ktorou nás zamiloval, aj keď sme boli mŕtvi v previneniach, spolu nás oživil s Kristom, milosťou ste spasení. A spolu skriesil a spolu posadil v ponebeských oblastiach Kristu Ježišovi, aby v nasledujúcich vekoch ukázal nesmierne bohatstvo svojej milosti dobrotou na nás v Kristu Ježišovi. Lebo ste milosťou spasení skrze vieru, a to nie zo seba, je to dar Boží. Nie zo skutkov, aby sa niekto nechválil, lebo sme jeho dielom stvorení v Kristu Ježišovi na to, aby sme konali dobré skutky, ktoré Boh vopred prihotovil, aby sme v nich chodili. Amen. Amen. Ďakujem. Takže o Kristovi je tu napísané, že on je posadený po pravici Otca, po pravici moci, po pravici Otca, nad každé kniežatstvo, nad každú moc, nad každé pánstvo. V tom duchovnom boji je autoritou nad všetkým. No a všetko je podané pod jeho nohy. No ale takisto je napísané, že my, tak ako sme čítali, sme s Kristom posadení v nebesiach. Nielen Kristus, ale my s ním duchovne tam máme byť. Áno? Takže keď Pán Ježiš Kristus sedí po pravici moci, my tam máme sedieť s ním. Takže preto to dedičstvo, ktoré máme v Kristovi, hej, že aj my môžeme sedieť po pravici s Kristom, dokiaľ nám Boh nepoloží nepriateľov, za podnožku našim nohám patrí aj nám. Amen? A takisto je dobre si uvedomiť, že my sme časťou Kristovho tela. A že Pán položil všetkých nepriateľov pod jeho nohy. Takže tá najspodnejšia časť Kristovho tela, to sú jeho nohy. A už nižšie by nemôžeme, ale všetko je podané pod jeho nohy. Čo znamená, že každý z nás má autoritu nad každou silou nepriateľa. Tak povedal Pán Ježiš učeníkom, nie? Dávam vám moc šliapať po hadoch a po škorpiónoch a takisto moc nad každou silou nepriateľa. Sláva ti, Pane. Nad každou silou nepriateľa. Ale to je dôležité, ten odkaz toho písma, že sedí mi po pravici, dokiaľ ti nepoložím nepriateľov za podnožku tvojim nohám. To je dôležité, aby sme vedeli, tak ako je napísané v 5. knihe Mojžišova 28. kapitole, tam Boh vlastne hovorí to, že ak budeš poslúchať môj hlas, to je dôležité si privlastniť, a budeš dodržiavať moje zákony, moje ustanovenia, moju zmluvu s tebou, ja, Boh hovorí, spôsobím, že nepriatelia, ktorí idú proti tebe, a viete, ako to ide ďalej, viete to docitovať. Nepriatelia, ktorí proti tebe idú jednou cestou, budú utekať 7 cestami. Sláva Bohu. Takže naozaj je dôležité, aby sme žili život tak, že zostávame po pravici s Kristom, po pravici Otca. Že tam je naše miesto. A tak on sám nám dá víťazstvo. Veď to aj hovoríme, nie? 1. Korinťanom 15:57. Ale vďaka Bohu, ktorý nám dáva víťazstvo. Kristovi Ježišovi. Amen. Takže aj pre teba je to dnes povzbudenie, tak ako aj pre mňa, že sme časťou Kristovho tela a že patríme s Kristom na pravicu Otca. Tam je naše duchovné miesto, kde máme sedieť, a to tak, aby sme videli, že Boh položí všetkých nepriateľov za podnožku našim nohám. Sláva Bohu, amen. Tak ako je napísané, nedotýkajte sa mojich služobníkov, lebo ten, kto toto robí, tak sa dotýka zreníc mojich očí. Že ten, ktorý bojuje proti nám, ten bojuje aj proti Kristovi, ktorý v nás je. Pokiaľ s tým sedíme po pravici. Ešte raz. Ten, ktorý bojuje proti nám, bojuje aj proti Kristovi, pokiaľ s ním sedíme po pravici. A teda, keď my sme po tej pravici, tak Boh nám dá víťazstvo a položí tých nepriateľov pod naše nohy. Sláva Bohu. Sláva Bohu. Ale je to zápas a je dôležité vydržať, kým to urobí. Nie? Teda ako byť po tej pravici? Ako tam zostať? Pozrime sa teraz na inú paralelu s týmto textom. Pozrime sa do Evanjelia podľa Matúša, do 11. kapitoly.
Matúš 11. kapitola, čiže veľmi známy príbeh, alebo slova pána Ježiša, hej, od verša 25 do konca tejto kapitoly, dobre? Matúš 11. kapitola, verš 25 až do konca. Môžete kľudne niekto čítať. To lebo na Zoome, kľudne. Toho času odpovedal Ježiš a riekol: Ďakujem ti, Oče, Pane neba i zeme, že si skryl tieto veci pred múdrymi a rozumnými a zjavil si ich nemluvňatám. Áno, Oče, lebo tak sa ti to ľúbilo. Všetko mi je vydané od môjho Otca a nikto nezná syna iba Otec, ani Otca nezná nikto iba Syn a ten, komu by Syn chcel zjaviť. Poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a ste obťažení, a ja vám dám odpočinutie. Vezmite moje jarmo na seba a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom a nájdete odpočinutie svojim dušiam. Lebo moje jarmo je užitočné a moje bremeno ľahké. Amen. Amen. A to je to druhé, čo mi Svätý Duch hovoril tieto dni. Že poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a ja vám dám odpočinok. Čo znamená, že naozaj, keď ideme k Ježišovi a zostávame s ním po pravici, ešte o tom budeme dnes rozímať spolu, tak on nám dá odpočinok. Čo to znamená? Že keď ty prichádzaš k nemu, tak on spôsobí, že budeš odpočívať v ňom, či budeš v práci, alebo budeš v rodine, alebo kdekoľvek budeš, on dá pokoj do tvojho srdca. On dá pokoj do tvojich vzťahov. A to potrebujeme, nie? Aby sme mali pokoj vo vzťahoch v rodine, aby sme mali pokoj kdekoľvek budeme. Tak ako je napísané o viacerých služobníkoch, napríklad u Šalamúna, že Boh mu dal pokoj zo všetkých strán. Dokiaľ zostával po tej pravici, tým spôsobom, do ktorého bol povolaný, hej, tej starozákonnej dobe. Takže aj my, keď prichádzame ku Kristovi, tak on sľubuje, že nám dá odpočinok. To neznamená len to, že ti dá odpočinok pri tom stíšení. To znamená, že ten odpočinok v ňom v tebe bude zostávať kdekoľvek budeš. To znamená, že ti dá pokoj. Že ti dá pokoj na tých miestach, kde to potrebuješ. A tak otázka je, že či potrebujeme pokoj, či potrebujeme odpočinok. Áno? A či potrebujeme víťazstvo Kristovi. Určite, že áno, však. No a teraz ešte sa chvíľku zamyslíme nad tým, ja som pričasom o tom hovoril, že kto je náš nepriateľ. Aby sme vedeli, že koho vlastne Boh dá za podnožku našim nohám, hej? Alebo dá nám víťazstvo nad každým nepriateľom. Prosím? Diabolos, hovorí Pištat. To je pravda. Amen. Takže kto je to diabolos? Teda, čo to znamená? To takisto viete, nie? To je to, tak. Amen. Čiže predovšetkým ohovarač a voľný preklad rozbíjač a rozoštvávať. Čak. No ale dobre, pripomeňme si dva verše zo Žalmu 68, prvé dva verše. Môžete niekto čítať, to máte otvorené. Keď povstane Boh, nech sa rozprchnú jeho nepriatelia a budú utekať od jeho tváre, tí, ktorí ho nenávidia. Ako sa rozháňa dym, tak ich rozoženieš, ako sa roztápa vosk od ohňa, tak zahynú bezbožníci od tváre Božej. Amen. Takže žalmista Dávid, kráľ Dávid, ja keď niekedy čítam o Dávidovi, jeho žalmy, ale jeho živote, ako veľmi bol blízko Boha, ako mu rozumel, stále z toho čerpám. V tých piesňach môžeme vidieť, ako veľmi rozumel vzťahu s Bohom, ako veľmi rozumel z Božej milosti duchovnému boju. Že stále bol blízko, rozumel tomu. Ale aj tak, Boh mu dával toto víťazstvo, o ktorom tu stojí. Ale vtedy, keď bol po pravici. Keď bol na tom správnom mieste. Keď bol po Božej pravici. Keď zaujímal to čestné miesto, ktorému patrilo. A keď aj on sám dával Bohu to čestné miesto. Amen. Pretože v jeho živote bolo aj veľmi kritické chvíle, kedy toto nedodržal. Kedy sa nedržal Hospodina podľa jeho slov. A Boh nemohol tým pádom dať nepriateľov za podnožku jeho nohám tak, ako mal zámer. Ale predsa on tu vyznáva,
že keď Boh povstane, pretože to nebolo iba také seba povzbudzujúce vyznanie, ale to bolo konštatovanie na základe skúseností. Amen? Takže napríklad, Juraj, máte záhradku? Doma, nemáte záhradku, OK. Dajme tomu, že niekto si posadí do záhradky v paradajky a teraz bude vyznávať, že Hospodin dá, lebo verím a očakávam. Hej, ale ešte nemal skúsenosť, že by sa mu narodili. Ale je to iné, keď ty máš skúsenosť, že ti to Boh dáva. A tak to konštatuješ viere, ktorá je už dokázaná. Tak to bolo s Dávidom. Že Dávid vyznával, povzbudzoval sa, ale on mal tú skúsenosť, že Boh spôsobil to také víťazstvo nad jeho nepriateľným, že zutekali pred Bohom, ktorý bol s Dávidom. Spomínate si niekde, že by niekto od neho utekal? Možno pri jeho prvom zápase. Utekal tam niekto? Taký známy zápas, no proti komu to bolo? Goliášovi. Niekto tam potom utekal niekde? No Filištínci utekali, tak. Takže to bolo konštatovanie na základe skúseností. A potom hovorí, ako býva odviatý dym, tak ich rozoženieš. Ako sa pri ohni rozpúšťa vosk, tak zahynú bezbožní pred Bohom. Ten diabolos, proti ktorému bojujeme, on veľmi dobre vie, že Boh nám dá víťazstvo, keď zostaneme po pravici a keď budeme odpočívať po tej pravici s Kristom. A preto o čo sa najviac snaží? Aby sme na to nemali čas. Aby si na to nemyslel. Aby si na to nedal dôraz. Alebo aby si dal menší dôraz. Že by si bol s Bohom, teda s Kristom po pravici a aby si tam mal čas s ním na každý deň. Aby si sa ho uctil. Lebo on vie, že toto je niečo, čo je pre neho neprekonateľné, čo je pre neho nezdolateľné. Ak je Boh s tebou, tak to je proti tebe. A tak ten nepriateľ, proti ktorému stojíme, ako Pán Ježiš povedal v Jánovi 10:10, čo to tam povedal? Zlodej. Nejde na iné, len aby okradol, zabil, zničil. Chce ťa okradnúť o to miesto po pravici. O tomu ide najviac. On ťa chce okradnúť o odpočinok s Pánom. On ťa chce okradnúť o čas s Pánom. Napríklad, aby si bol zaneprázdnený. Už sa vám to stalo? Hej. Tak zaneprázdnený, toľko vecí máš, že no, aj by si chcela, ono to nejde. Hej, alebo sa zdá, že to nejde. Ale pravda je taká, že keď Boh dá požehnanie, tak ti bude stačiť ten čas, čo ti zostane po čase s Bohom na všetko, čo budeš potrebovať. Ale ak Boh nedá požehnanie, ani 24 hodín nebude stačiť. Rozumiete? Čiže keď ty si uctíš Boha a dáš mu to, čo on od teba očakáva, ak si ho uctíš tým spôsobom, že budeš hľadať jeho tvár, že sa budeš snažiť zostať v zmluve s ním, že budeš pri jeho slove, že budeš na modlitbe, že prídeš do zhromaždenia, tak ako si teraz online alebo prezenčne a uctíš si ho, tak on si uctí teba, lebo on tak povedal. Tí, ktorí si uctia mňa, ja si uctím ich. Dostanú odpočinok a Boh položí nepriateľov za podnožku tvojim nohám. Takže to je ten nepriateľ, ktorého Boh chce odviať. Nepriateľ, ktorý ťa klame a hovorí, no musíš už ísť, no nemôžeš sa modliť. No nie, to proste pozri, no na to nie je čas, no veď Boh to pochopí. No a potom to ide veľmi ťažko. A tak nás chcem povzbudiť, aby sme na toto dali pozor, my všetci. A predovšetkým, keď to hovorím, tak ja si uvedomujem, že ja na to musím dať pozor a každodenná skúsenosť, že mi to Duch Svätý pripomína. Musíš byť s Bohom, inak nezvládneš, inak neobstojíš, inak to nebude dobre. Inak nebudeš mať odpočinok s Pánom. Inak nebudeš mať víťazstvo, ktoré potrebuješ. Takže nás povzbudzujem, aby sme dali Pánovi ten čas, ktorý mu dokážeme dať. Hej. Nemusí to byť 8 hodín denne, napríklad, alebo 4, alebo 2, ale daj mu, koľko môžeš. Toľko minút, koľko môžeš, ale nech sú to naozaj oddelený čas pre neho. Amen? Na modlitbu. Oddelený čas na spoločenstvo s Bohom. Aby on si potom uctil teba. Aby si zostal po tej pravici. Aby ťa nepriateľ nestrhol dole. Ale aby si videl, že Boh ti dá víťazstvo v každom zápase. Víťazstvo, ktoré potrebuješ. Tak a teraz proti čomu bojujeme?
No, skúsme si pripomenúť, proti čomu bojoval Pán Ježiš Kristus na púšti, svoj prvý taký veľký boj. Nie? Čo to bolo? Proti klamstvu bojoval. Tak. A prvý list Jánom 2. kapitola, tam je napísané, že aká malo podoby to klamstvo, nie? Čiže žiadosť. Žiadosť tela, žiadosť očí a... No a to sa nezmenilo. Toto je taktika toho nepriateľa, ktorý ťa chce týmto spôsobom napádať. Žiadosť očí. Chce použiť oči na zlé. Preto Pán Ježiš povedal, keby ťa svádzalo tvoje oko na hriech, tak vyľúb si ho a zahoď. Lebo lepšie ti jedno okému ísť do života, ako s oboma očami do pekla byť hodený. Ale samozrejme, že my dobre vieme a zdôrazňujeme to, že to znamená, to je obraz. Správaj sa tak, ako keby si oči nemal. Inak povedané, nedívaj sa tam. Odvrať pohľad. Amen? Odvrať pohľad. Hej, aby si nebol vťahnutý do zlého. To niekedy môže byť zápas. Nie? Tak sa nedívaj na niečo, čo ťa pokúša. Či je to tak krásny dom, ktorý máš každý deň pred sebou. Hej, alebo je to auto, alebo sú to topánky, alebo Bože chráň, to je niekto z ľudí nejakou nečistotou. Proste nedívaj sa tam. Nedovoľ, aby nepriateľ ťa cesto okradol. Boh ti dá víťazstvo nad tým nepriateľom, ale ak zostaneš po pravici, ak budeš odpočúvať pri ňom, ak k nemu prídeš, nezabudni na to, že potom ti Boh dá víťazstvo. Žiadosť tela. Žiadosť tela. Hej, Biblia hovorí, Pavol apoštol píše, nestarajte sa o telo tak, aby sa v ňom zobudzali zlé žiadosti. Čiže my sa máme starať o telo, ale nie tak, aby sa v ňom zobudzali zlé žiadosti. Amen. Čiže nedať priestor na to, aby s telom som robil niečo zlé, alebo aby som išiel na miesto, kde by bolo riziko, že urobím niečo zlé. Tak, zostať oddelený je dôležité. Amen. A chlubná pýcha života. No, to, čo je dôležité, vedieť stále slavu posúvať Bohu. Amen. Boh je dobrý, používa si nás, žehná nás. Ale za všetko je dôležité posúvať chválu Bohu. Amen. Keď ľudia povedia, ty počúvaj, ty si sa modlil, to je tak úžasný, Juraj, ty si tak úžasný služobník, ty si sa modlil a Boh uzdravil. A Juraj povie, vďaka Pánovi, sláva Bohu za to. Amen. Že si použil moju modlitbu. Tak? Vzdávame chválu Bohu. A sme povzbudení. Ale nezabudnime, že to je taktika nepriateľa. Dostať nás do pýchy. Ale tie hriechy medzi sebou korešpondujú, spolupracujú, tie pokušenia na tie hriechy. Takže musíme dať pozor. Budeme schopní dať pozor, keď zostaneme po pravici. Keď budeme hľadať Božiu tvár na každý deň. Keď mu dáš ten prvý čas, nezostatkový, koľko môžeš, ten najlepší. Keď budeš odpočúvať pri nohách Pánových, tak potom Boh spôsobí pokoj na všetkých miestach, kde ho budeš potrebovať. Mohli by sme ďalej rozvádzať tie rôzne zápasy, ktoré ľudia majú, ale to, čo ja ešte chcem zdôrazniť, čo vnímam, že by som mal, je, že sa máme starať o to, aby sme boli čisté nádoby. A inak povedané, starajme sa o to, aby naše srdcia boli čisté, aby boli očistené, aby tam nezostávalo zlé. Ak je tam zranenie, ak je tam bolesť, ak je tam sebaľútosť, ak je tam vzbúra, ak je tam nejaký boj s ľuďmi, ak je tam hnev, zlosť a horšie veci, Bože chráň, očistujeme svoje srdce na každý deň. Amen. Aby nepriateľ nemohol napadnúť to Božie v tvojom živote, ale aby ti Boh dal víťazstvo nad každým nepriateľom. Takže Svätý Duch mi tieto dni hovoril a opäť to na záver chcem spomenúť, že keď som sa modlil, Duch Svätý hovorí, posaď sa mi po pravici, dokiaľ ti nepoložím nepriateľov za ponožku tvojim nohám. Zostaň na pravici. Dokiaľ, to znamená, že chvíľku to potrvá. Buď silný, zostaň tam. Čakaj na Pána, on sa prizná. Buď vytrvalý v modlitbe. Hľadaj jeho tvár. Amen. Až dokiaľ ti nedá víťazstvo. A poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a
a ste preťažení a ja vám dám odpočinok. Nielen vtedy, keď ku mne prídete, ale to, že pôjdete v odpočinku ďalej, že ty budeš mať pokoj a odpočinok, kde budeš, ešte aj v službe. Hej, aj teraz, keď som bol v Prahe, tak môžem povedať, že ten druhý deň, keď som slúžil, tak som začal veľmi unavený a skončil som občerstvený. Sláva Bohu. Takže naozaj som videl, že Boh dáva odpočinok. Že Boh dáva odpočinok. Keď zostaneme po pravici, keď zostaneme na mieste, kde nás chce mať, tak keď nedovolíme nepriateľovi, aby nám ukradol to najdôležitejšie, a to je spoločenstvo s Bohom. Amen? To je to najdôležitejšie. Takže ťa povzbudzujem, seď po Božej pravici, vyhľadávaj Božiu tvár a zostan tam, udržuje sa tam, dokiaľ ti nepriateľom nepoloží zápodnožku tvojim nohám. Možno tým nepriateľom je to, že sa nevieš oddeliť od minulosti. Tak bojuj za to, aby sa to stalo. Možno je to uzdravenie, za ktoré bojuješ. Tak bojuj, až kým neuvidíš prielomy. Čokoľvek to je, nech si vytrvalý. Amen? A neodchádzaj z toho miesta, na ktoré Pán ťa povolal. Pretože Boh ti dá víťazstvo. Amen? Pretože Boh ti dá víťazstvo. Duchu Svätý, ďakujem ti. Duchu Svätý, ďakujem ti za to, že si dobrý a verný, Pane. Že si s nami v každom našom zápase, Pane. Že ty si ten paraklétos, ktorý je privolaný na podporu, na pomoc. Pane, ty si povedal, nenechám ťa, neopustím ťa. A to platí pre každého z nás. Ale daj nám milosť, aby nikto z nás ťa neopustil a nezanechal. Ale my všetci, aby sme zotrvali na mieste, ktoré nám patrí. S Kristom v ponebeských oblastiach, duchovne posadení po pravici Otca. To vyznávam nad nami, kráľ kráľov, že toto je naše miesto. Vyučuj nás, Duchu Svätý. Pripomínaj nám to, aby sme tam zostávali a nikto, aby odtiaľ neodchádzal a nevzdialoval sa, aby tak nepriateľ nemohol ukradnúť víťazstvo, ktoré ty chystáš a si jasne rozhodnutý dávať. Na každý deň a na všetky dni, až dokiaľ nás nevezmeš k sebe do večnosti. Vzývame ťa a ďakujeme ti. Amen. Amen. Môžeme sa ešte modliť, keď máte modlitbu. Kľudne vezmite mikrofón, alebo si ho zapnite a modlite sa.